Okupačné sily podnikli viac ako 1500 útokov, zahynula pri nich 12 ľudí a 60 utrpelo zranenia. Boha prosím, nech sa myslenie tohto národa začne meniť, lebo to zle dopadne. Štátu Kalifornia, kde milióny ľudí ohrozujú prívalové povodne a zosuvy pôdy. O, dobrý Bože! Dnes prišlo také teplo, že úplne všetkým preplo. Čo vraví vnútorný hlas? Že zajtra je to tu za... Máš chuť žít jako kaskadér. Welcome to the jungle, feel my... Přežilo století, šlapací kolo, jako blesk poletí.